Popradci v týchto dňoch pripomína 180. výročie narodenia a 120. výročie úmrtia významného rodáka Aurela Williama Scherfela. Spomienkové stretnutie začalo tam, kde odpočíva, na Velčianskom cintoríne, položením vencov na jeho hrob. Veľkej a hlavne velickým deťom daroval budovu škôlky, ale aj mestu dosť veľa odkázal financií, aj budovy, aj pozemky, aj evangelickej cirkvi, ktoré bol nielen členom, ale bol aj v presbyterstve a bol naozaj dlhoročným funkcionárom. Treba si uvedomiť, že Aurel Scherfel bol aj starostom Veľkej a to bolo obdobie, kedy tá Veľká naozaj sa rozmohla. Na mestskom zastupiteľstve sme schválili zapožičanie mena, jeho mena pre školu, aby si naše aj budúce generácie pripomínali jeho meno a uctili jeho pamiatku. Scherfel je v srdciach našich detí, našich žiakov stále. A na počesť Scherfela by sme mali otvoriť botanický chodník. Tiež by mal mať názov po Aurelovi Williamovi Scherfelovi. Aurel William Scherfel zanechal po sebe hlbokú stopu. Nebol len starostom a dobrodincom, bol aj uznávaným lekárnikom a botanikom. Na podnet klubu Veličanov uzrela svetlo sveta monografia o živote a diele známeho rodáka. Takže uvádzame do života publikáciu takými bylinkami symbolicky, ako bol botanik pán Aurel Scherfel. Spracovanie monografie o Scherfelovi nebola ľahká vec kvôli tomu hlavne, že žil na prelome 19. a 20. storočia, kde sa bohato využíval nemecký a maďarský jazyk. Pani Kolárová robila ten spoločenský život Aurela Scherfela a ja som sa skôr zamerala na jeho botanické výskumy, na bádateľskú činnosť, na jeho výskumy z oblasti prírodných vied. Pán Spišiak, on urobil kapitolku o klube Veličanov. V Scherfelovom dome je sprístupnená aj výstava, ktorú pripravilo Potatranské múzeum. V podstate sme tu dali jeho rozbory minerálnych vôd, aj v tlačenej, aj v rukopisnej podobe. Potom sme tu dali veci z archívu, ktoré sa nám zachovali po Aurelovi Williamovi Scherfelovi, jeho korešpondenciu, rôzne vysvedčenia, diplomy. Nemožno opomenúť aj izbu Aurela Williama Scherfela. Máme takú predstavu, že budú také semináre, ktoré budú robiť pracovníčky múzea pre žiakov a školy podľa záujmu.